Nachádzame sa v dome Imricha a Olgy Vanekových. Imrich bol sochár, ktorý zomrel v roku 2015 a ja som mal to šťastie, že sme sa náhodou stretli na keramickom sympóziu. Bohužiaľ Imrich už nie je medzi nami, v roku 2015 zomrel a momentálne v spolupráci s dedičmi pracujeme vlastne na pokračovaní príbehu domu Vanek na hlavnej 22 na Bratislavskej Kolibe, ktorý by sa mal stať priestorom pre na jednej strane prezentáciu jeho tvorby celoživotnej a na druhej strane je tu koncept živej línie, kde by mal fungovať rezidenčný program pre umelcov a umelkyne, ktorí pracujú v keramickom médiu. Túto výstavu s názvom Ride a Snake, He's Old and His Skin is Cold má takýto dlhší názov poetický, ale to teda ten názov pochádza zo skladby od kapely Doors, tá skladba má názov The End. Ja som ho vybral z viacerých dôvodov. Jeden z tým bol, že tá skladba, tá časť, tá pasáž rozoberá koncept Uroboros, čo je v podstate kruh, v kruhu požierajúci sa had. A zároveň tento kruh a motív kruhu tu nájdeme všade v tomto priestore. Zámerom bolo napojiť sa nejaké ako mytologické uvažovanie, ktoré je jednak prítomné u toho samotného Imricha Vaneka, ale jednak vlastne sa tu ponúka tá samotná záhrada a divoká záhrada ako nejaký mytologický tiež priestor. Takže ten výber tých súčasných umelcov a umelkyň, s ktorými vlastne sme sa vstúpili do tohto priestoru, tak nejakým spôsobom práve odkazoval jednak aj trošku na tvorbu Imricha Vaneka, ale jednak aj na nejaké nové mytologické uvažovanie. To, čo mňa bavilo v tomto začiatku, je vlastne to znovu objavovanie. Jednak autora, ktorý zostal v zabudnutí, ale jednak aj samotného priestoru